Tak čaute ľudia, vítajte pri, vlastne dneska budeme, pri dane do Slendera mod, hlavne v prvom prípade, prepáčte, ja som to strašne dlho hľadal, nenašiel som to, hlavne musíte mať Slender mod day, stiahnete si to, zúlož to, Slender Daytime Mode Unio Cake for V0947Z. Píšte si to, ešte chvíľku počkám. Tak, keď už to máte napísané, môžeme to robiť. V prvom rade si otvoríte zložku Slender Day. Time. Dobre. A tu máte takéto dve zložky. Potom si zapnete Slendera a tie zložky dve presunieme do Slender Data. Vidíte, ja to už mám, takže nemusím nič robiť. A vlastne potom, keď si to tam presuniete, zapnete Slendera, tam, kde máte menu, dáte si Extract, ale nie The Edges Pages, vám pripomínam, vás varujem. Na Edges Pages nám to nepôjde. Tú najnovšiu verziu teraz Slendera. Nie Archival, ale The Edges Pages. Dobre. Na tú verziu vám to nepôjde. Len na to Slendera V94 a tak. Tam, kde máte menu, dáte si Extras. Máte tam Slender, či $20. Dáte si On $20. No a to je všetko, ľudia. Ja sa s vami lúčim. Ten mod by ste mali mať tam. A na budúcich častiach vám potom ešte niečo ukážem, jasne, dávajte lajky. Keď vám to nejak pomohlo, tak odoberajte. Ja sa lúčim, čaute a majte sa. Príjemné leto.